plus 12 DNT. Labka v ohni. Autori Tomáš Karačaj, Emília a Ján Daňovi. 1. Kapitola Hviezdička jedného dňa v škole Harrymu prišlo zle. Hviezdička Harry bol v triede, keď zrazu pocítil, že nemôže dýchať. Jeho hrudník sa stisol a začal sa dusiť. Učiteľka zakričal. Nemôžem dýchať. Učiteľka sa okamžite rozbehla k Harrymu. Harry, čo sa deje? Spýtala sa. Harry sa snažil prehovoriť, ale nemohol. Jeho hlas sa zmenil na chrapľavý pískanie. Učiteľka vedela, že Harry má astmu. Okamžite zavolala 112. Hviezdička zachránka prišla do školy do niekoľkých minút. Hviezdička lekári a sestry rýchlo vyšetrili Harryho. Má astmatický záchvat, povedal jeden z lekárov. Musíme mu dať lieky. Lekári a sestry dali Harrymu injekciu liekov, ktoré mu pomohli otvoriť dýchacie cesty. Harryho rodičia prišli do školy, keď ho už zachraňovali lekári a sestry. Boli veľmi vystrašení, keď videli, že ich syn leží na zemi a nemôže dýchať. Je v poriadku? Spýtala sa Harryho mama. Veríme, že áno, povedal jeden zo sestier. Ale musíme ho pozorovať. Harryho rodičia sa s ním mohli vrátiť domov, až keď sa jeho stav zlepšil. Hviezdička Harry bol v nemocnici niekoľko dní. Hviezdička lekár mu povedal, že musí byť opatrnejší a dávať si pozor na to, aby sa nevystavoval alergénom, ktoré môžu spôsobiť astmatický záchvat. Harry sa naučil, ako používať inhalátor, aby si v prípade potreby pomohol. Po 5 dňoch lekár povedal, že môže ísť domov. Lekár povedal, že ide napísať lekárskú správu. Keď prišiel domov, videl pri druhom dome človeka so psíkom. Harry napadlo, že to bude asi nový sused.